Takže, čus ľudia, zdraví vás a.k.a. Matty u ďalšieho let's playa série Chasing Fidget. Takže začíname na postave S27.de, kde máme už level 40, ktorý som včera nahral. Matty, pozícia 2228, takže zatiaľ tak. Tu máme epic rukavice, ale to nám ani netreba. Vyzdvihneme si hospodu. Dobre, máme rukávky, to nám netreba, môžeme predať ich. Kúsok sa vylepšíme, máme to do inteligencie, do šťastia. Môžeme skúsiť arenku. To nevadí. Takže dáme si hospodku a presunieme sa na s17.cz. Nie, prepáčte, 18, áno 18, kde máme Matty, úroveň 23, pozícia 5603, takže to je zatiaľ super a ideme čoraz vyššie a vyššie. Som z cechu Lost Haven, ako ste si mohli všimnúť, a je to celkom dobrý cech, ktorý je na pozícii 411, ale tiež tu ideme čoraz vyššie a vyššie, takže je to zatiaľ super. No a teraz sa presunieme na moju obľúbenú postavu zo svetu 17, kde máme postavu Matthew 512 000, úroveň 69, za chvíľu si dáme úroveň 70 a treba nám už iba jedno sklíčko, ako by som to nazval po slovensky sklíčko, ale po česky to je strep. Takže zatiaľ tak, pozícia 1211, chcem byť aspoň v tej 1000 najlepších hráčov. Zatiaľ sa nám to nedarí, ale dúfam, že sa nám to podarí. Takže kúsok sa vylepšíme, dáme to iba do výdrže a toto si už necháme. Pozorujeme a dáme si vlastne hospodu, na hospode sme. Takže teraz sa presunieme na S7, kde máme môj level 168. A musím sa priznať, včera som dal konečne toho pantera v podzemí a máme tu lízov žúta, takže super a získali sme epic vlastne náramok, takže to je super. A ten druhý sme vlastne predali, takže tak. Vyzdvihneme si hospodku a vlastne môžeme, alebo necháme si to na inteligenciu a môžeme vlastne zaútočiť na niekoho, aby sa nám pripísal do albumu. Takže čo ja nám dáme si 15634 a tu je drvič, tak skúsime, či sa nám nepripíše do alba. 44 pod ochranou Cerná perla. Takže zaútočíme na ňo a dúfam, že bude ho mať aj v albume, bo tak nemáme ho. Album mám 88,29%, čo je tiež veľmi dobré a dáme sa na hospodku. Takto. Dobre, takže to by malo byť vlastne z tohto videa aj všetko a chcel by som vám vlastne oznámiť, že dávajte už teraz, kto chce, tak na môj kanál dávajte, ako vidíte, toto je môj kanál, tak dávajte na neho odber a like, pretože o týždeň bude ďalšia súťaž o postavu, ešte sa rozhodnem o akú postavu, ale asi na s27.de, takže dávajte odber a like na kanál a budete zaradení do súťaže o postavu. Takže to je bolo vlastne z tohto let's playu všetko
a chcel by som sa s vami rozlučiť, takže čus.